that leads to nowhere, the road that leads to you. Will you find the answer in all you say and do? Will you find the answer in you? Ďakujem pekne, sadnite si. Srdečne vás vítam, vážení snúbenci. Prišli ste do obradnej siene, aby ste dobrovoľne, nenútene a verejne prijavili svoju vôľu, podľa ktorej ste rozhodnutí kráčať spoločným životom, žiť spolu ako manželia. Dovoľte, aby som na tejto vašej slávnosti privítala vašich rodičov, svedkov a ostatných svadobných hostí. Vážený pán zástupca primátor, predstavujem vám snúbencov, ktorí sa dostavili na matričný úrad v Zlatých Moravciach, aby uzavreli manželstvo. Ženích Peter Cibula, štátny občan Slovenskej republiky, a nevesta Soňa Múrková, štátna občianka Slovenskej republiky. Zároveň vám predstavujem svedkov tohto slávnostného obradu. Richard Fides a Monika Píšová. Snúbenci prehlásili, že poznajú navzájom svoj zdravotný stav, svoje povahové vlastnosti a sú pripravení uzavrieť manželstvo. Podľa dokladov priložených k žiadosti obaja snúbenci sú podľa platného práva Slovenskej republiky spôsobili manželstvo uzavrieť. Rozhodli sa, že budú užívať spoločné priezvisko Cibula-Cibulová. Konštatujem, že doposiaľ nie je známa žiadna okolnosť, ktorá by bola prekážkou uzavretia ich manželstva. Prosím vás, vážený pán zástupca primátorky menom snúbencov, aby ste ako predstaviteľ štátnej moci prijali ich súhlas k uzavretiu manželstva predpísaný zákonom o rodine. Ďakujem. Vážení snúbenci, vážení svadobní hostia. Dnešný deň je významnou udalosťou pre vás a pre všetkých, ktorí s vami spoločne tieto slávnosti chvíle prežívajú. A váš krásny ľudský vzťah, vaša láska vás priviedli do tejto sobotnej siene, aby ste tu potvrdili pred svedkami, že chcete v ďalšom živote ísť spolu po jednej ceste, spolu bok po boku. Oženiť sa znamená zdvojnásobiť svoje povinnosti a na polovicu obmedziť svoje práva. Keď sa nad týmto slovami zamyslím hlbšie, zistím, že je to naozaj tak. Veď ak ste doteraz pri všetkom, čo ste robili, mohli konať a rozhodovať tak, aby to vyhovovalo predovšetkým vám osobne, odteraz budete myslieť aj na toho druhého, na vášho partnera, musíte sa mu prispôsobiť. Niekedy to býva ťažké. Vy sa však budete prispôsobovať jednému druhému z lásky. A čo robí človek z lásky, nepociťuje ako ťah. Naopak má radosť, že mohol pre toho druhého niečo dobre vykonať, pretože ľúbiť znamená, že životom toho ľúbiť. Ak budete na to pamätať, ak budete voči sebe naďalej nežní, ak budete voči sebe ohľaduplní a tolerantní, môžete smelo z istotou vyučiť práve života. Uvedomte si, že si vzájomne zverujete najväčšie bohatstvo, svoje životné šťastie,
svoje nádeje v budúcnosť, svoju krásnu mladosť. Šťastie nehľadáte iba v hmotnom a finančnom dostatku, ale ho objavujte hlavne sami v sebe. Jeden druhom, vo svojom spoločnom domove a vo vzťahu k najbližšiemu okolí spoločnosti. Keď však pôjdete po svojej ceste spoločným životom, zamyslite sa na ňu. Lebo každá cesta je tá najkrajšia, najlepšie pripravená, má svoje úskalia, svoje zákony. Prídu možno i ťažkosti, nepohoda, a vtedy sa musí ukázať sila a veľkosť vašej lásky, vášho vzťahu. Vážte si jeden druhého. Čím viac lásky a krásy budete v sebe pestovať, tým bude váš zväzok pevnejší, tým bude váš život spokojnejší, veselší a radšší. Nezabudnite, že ľudský život nie je taký dobrý, aby sme si ho mohli ešte sťažovať a komplikovať. Učte sa vzájomne vášho šťastia prekonávať svoje chyby a nedostatky. Vážení snúbenci, tento slávnostný deň stojí vedľa vás vaši rodičia, ktorí vám dali život, obetovali sa, aby vám umožnili dosiahnuť to, čo si doteraz dosiahli. Nikdy nezabudnite, usilujte sa odplatiť za starostlivosť s takou láskou, za ktorú sa vám obetovať pre vás. Želám vám, aby vaše manželstvo bolo naplnené vašich túžob a želaní, aby ste dosiahli hlboké trvalé šťastie, založené na úprimnej láske, vernosti a vzájomnom porozumení. Vážení snúbenci, všetky predpoklady a náležitosti k uzavretiu manželstva sú v tejto chvíli splnené a vašu voľu uzavrieť manželstvo máte každý osobitne a slávnostne prejaviť. Prosím, vážení hostia, aby stali. Preto sa pýtam vás, nevesta a Sonia Mulková, či dobrovoľne vstúpite do manželstva vstúpiť do budú pánom Petrom Siguru. Áno. Rovnako sa pýta vás, že do Petra Sigura, či dobrovoľne vstúpite do manželstva vstúpiť do Soniu Mulkovou. Áno. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje slovenský právny poriadok, režim manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za pravoplatne uzavreté. Ďakujem sa, vidíte. Vážené novomanželé, prosím vás, aby ste slibnili snubné prstene, ktoré vám budú pripomínať tieto slávnostné chvíle a zároveň si dali prvý novomanželský odkaz. Vo chvíli, keď ste dali svoj vernosti, lásky, úprimnej dôvery a hľadanosti, vám želám, aby váš život bol krásny, šťastný, radostný, ako je dnešný deň. Zároveň vám želám veľa zdravia a úspechov na spoločnej ceste života. Teraz žiadam vás, ako aj svetkovcov váša, aby ste podpísali zápisnicu o uzavretí manželstva.